Buongiorno amici, benvenuti dalla prova di Moto Guzzi V85 tuttoterreno, centenario edizione Alebo. Čaute motorajdiaci, vítajte pri mini testiku veľmi klasického endura Moto Guzzi V85 TT vo výročnej farbe Centenario. Ako hovorí sama Moto Guzzi, V85 je posledné klasické enduro a nedá sa jej vôbec neveriť. Okrem tých moderných vecí, ktoré už kvôli Euro 5 musí mať, tam nájdeme povedzme iba jazdné mody a farebnú TFT-čkovú prístrojovku a LED denné svietenie. A dobre, teda ešte aj tempomat povedzme a také, že trakčná ABS-ko. Sama V85 je tak dobre postavená motorka, že nepotrebuje ani farebnú prístrojovku, ani jazdné mody a už vôbec nie tempomat. Ja vás nebudem nejako zahlcovať nejakými technickými údajmi, oni sú viac menej nepodstatné. Rozhodne to najlepšie, čo V85 ponúka, je to, čo nenájdeš ani v žiadnom cenníku, ani v žiadnych marketingových materiáloch, a to je charakter tej motorky. Určite sa treba na nej povoziť, inak to nikdy nepochopíš. Je to stará dobrá Moto Guzzi škola. V85 má ten najklasickejší Moto Guzzi dvojvalec, vzduchom chladený, pozdĺžne uložený. Je to dvojventilová technika a nemá dokonca napríklad ani olejový chladič. Už len z tohto sa dá vydedukovať, aký charakter tejto motorky je. Jediné, čo tejto motorke viem vytknúť, je to, že kvôli Euro 5 je na voľnobehu a v nizučkých otáčkach príliš pridusená. Ja osobne by som hneď vyrval všetky z vody aj s katalizátormi, aj s celou koncovkou a dal tam niečo naozaj solidné, ideálne z talianskej dielne, z takej, ktorá sa rozumie Moto Guzzi technike, a tá motorka by ožila v tom spodku o 1000%. A ten mechanický prejav toho vzduchaču je niečo, čo motorkára, ktorý má vzťah k technike a k mechanike, musí chytiť za srdce. Proste z toho motora je cítiť, že tam tí pánkovia v tej fabrike to skladali s tým náradím, rozmýšľali nad tým a napriek Euro 5 tento motor dokáže, stále je to z neho cítiť. A to už by som povedal, že je aj možno jeden z posledných motorov v dnešnej dobe, ktorý takéto niečo ponúka. Ona sa klepoce na voľnobehu, ale to sú také vibrácie, ktoré sú myslené, aby tam boli. Moto Guzzi sa ich nejako nesnaží eliminovať. Neviem, či vám to video ukáže, pravdepodobne to trošku zredukuje aj stabilizátor obrazu, ale naozaj tie späťaky a riadidla dokážu veľmi pekne vibrovať. A hlavne zastúdená je V85 dosť nekľudná ráno, ale je takmer nemôžem tam vtedy nájsť neutrál, ale tak to sú naozaj iba sekundové záležitosti, kým sa tá motorka ráno zohreje. A toto sedlo s týmto prešívaním, to je niečo neskutočne nádherné. Nielen, že sa na ňom výborne sedí, ale ešte lepšie vyzerá a ešte lepšie sa na ňo pozerá. Ja osobne by som si ho na zimu zobral asi aj do obývačky a myslím si, že by som ho aj dosť V85 ponúka samozrejme niečo úplne iné než ostatné strednotriedne Endura. Je s nej samozrejme veľmi cítiť, že je to talianka. Jazdec na ne musí byť uvoľnený, žiadna strnulosť, aj do tých zákrut treba trošku naozaj úplne nechať tú motorku plávať a
trošku sa jej prispôsobiť. To, že na veľkom cestnom endure dokážeš byť večer, povedzme, na druhej strane Rakúska, tak to je síce pekné, dáš si tam steak, dáš si tam víno a pretiahneš frajerku, ale V85 je myslená tak, že si tú trasu rozdelíš na 2 alebo 3 dní, a dáš si každý večer prošutko s dobrým vínkom a budeš sa pozerať na tú motorku. Ona je tvoj partner na cesty. V85 tak zvodne komunikuje so svojím majiteľom, že je to až niečo nadpozemské. Tam nájdete na valcoch je Moto Guzzi, na nádrži je ten Orol, na boku V85, krásne prešívanie na sedle. Toto sú veci, ktoré keď si sadneš na kavičku a pozeráš na tú motorku, tak ťa musia strašne tešiť. Ten motor krásne púka, keď prídeš domov, odstaviš tú motorku na dvore alebo do garáže. Typicky vduchačovský puka a praska, to je niečo neskutočné. A ak by som mal spomenúť nejaké nevýhody, tak rovno poviem, že žiadne som na tejto motorke nenašiel. Podvozok sa správa veľmi dobre, je nastaviteľný. Nemyslím si, že by niekto našiel jeho limity na našich cestách. V85 veľmi dobre filtruje aj také naše rozbitejšie cesty. A nič iné sa tejto motorke, okrem tej prídusenosti, ktorú som už spomínal, nedá vyčítať. Škoda, že to je tá Euro 5, že to tak utlmila ten motor. Treba sa s tým trošku pohrať, určite sa to dá nejako obísť. A v takom prípade je táto motorka, by som povedal, až dosť blízko ku dokonalosti. Ďakujeme spoločnosti Faber, že nám V85-ku požičala a ďakujeme aj vám, že sledujete naše videjka. Nezabudnite kliknúť na odber aj na ten zvonček dole, aby ste dostali upozornenie na každé nové videjko. A zatiaľ sa majte. Čau.